Príjemné piatkové popoludnie, milí diváci. V dnešnom fokuse budeme hovoriť o tom, čo robiť, ak ste sa dostali do finančných problémov a hrozí vám exekúcia. Na aký majetok nám vlastne môže exekútor siahnuť? Existuje vôbec nejaká možnosť, ako sa zbaviť dlhov, ak sme sa dostali do neriešiteľnej situácie a dlhov máme oveľa viac ako peňazí na splácanie? Pozrime sa teda podrobnejšie na to, aké témy sme pre vás pripravili. Možno sa to stalo aj vám. Nezaplatili ste pokutu, povedzme, za dopravný priestupok alebo za jazdu na čierno v MHD. Po určitom čase vám príde hrozba od exekútora bez toho, aby ste sa zúčastnili súdneho pojednávania. Je to v poriadku? Čo robiť, ak s exekúciou nesúhlasíme? Kde sa sťažovať? Ak sme natoľko zadlžení, že už nemáme z čoho splácať pôžičky, môžeme skúsiť vyhlásiť osobný bankrot. Za určitých podmienok sa tak regulérne zbavíme dlhov a začneme nový život. Aj o novinkách v exekučnom poriadku sa budeme dnes rozprávať s našimi hostiami. Prvou hostkou je advokátka Jitka Hasíková-Doubeková. Vítam vás, dobrý deň. Dobrý deň. Skúsme najskôr vysvetliť, čo to vlastne tá exekúcia je a na základe čoho sa teda začína exekučné konanie. Ja by som to povedala veľmi jednoducho. Exekučné konanie začína na návrh, a to tým dňom, keď je návrh doručený exekútorovi. Ale k tomu, aby náš divák pochopil, aký je rozdiel medzi súdnym konaním a exekučným konaním, ja by som si dovolila uviesť taký veľmi jednoduchý príklad. Predstavme si, že požičiam 2000 eur pánovi Y-ovi na 2 mesiace. Uplynú 2 mesiace, pán Y mi požičku nevráti. Obrátim sa na súd s návrhom o vrátenie požičky a súd v tejto časti preskúmava, či som požičala, komu som požičala, akú výšku, na akú dobu, došlo k vráteniu, nedošlo k vráteniu, mám zmluvu, mám potvrdenie. Všetky tieto skutočnosti skúma súd. Toto je dôležité si uvedomiť, že tým, že súd vykoná dokazovanie a v mojom prípade príde na to, že pán Y mi skutočne nevrátil, vydá rozhodnutie a rozsudkom ho zaviaže, že mi má vrátiť pôžičku v lehote 15 dní od právoplatnosti rozsudku. Ja som s rozsudkom spokojná, nepodám odvolanie, pán Y sa taktiež neodvolá a rozsudok sa stáva právoplatným. Od tohoto momentu vzniká 15-dňová lehota plynie, v ktorej pán Y ešte stále mi môže vrátiť pôžičku. Keďže on to neurobí, stáva sa rozhodnutie vykonateľným. Teda prvýkrát sa stretávam s tým, že mám rozhodnutie vykonateľné a to ma oprávňuje obrátiť sa na exekučný úrad s návrhom a so žiadosťou, aby mi exekútor pomohol dostať sa k svojim peniazom, pretože mi vznikol jeden z možných exekučných titulov. To znamená, že tu je asi tá odpoveď na otázku, či sa môže začať exekučné konanie alebo byť na mňa uvalená exekúcia bez toho, že by som sa zúčastnila na nejakom súdnom pojednávaní. No, táto otázka má dve také roviny. Musím si pozrieť, čo je vlastne exekučný titul. Exekučným titulom môže byť jednak rozhodnutie, ktoré sa stalo vykonateľným, jednak môže ním byť schválený zmier, osvedčenie o dedičstve. Ale napríklad veľmi zaujímavým exekučným titulom je notárska zápisnica. A keď sa vrátim k tomu našemu príkladu, tak si zase predstavíme, že pán Y ma požiadal o pôžičku, ale ja som veľmi opatrná. Ja sa bojím toho, že mi tú pôžičku nevráti a preto mu poviem, že áno, požičiam vám, ale len za predpokladu, že pôjdeme k notárovi a v notárskej zápisnici vy označíte sa ako povinný, ja ako oprávnená povieme, poskytujem vám pôžičku na takú a takú dobu, v takej a v takej výške. A čo je podstatné, pán Y v notárskej zápisnici prehlási, že je táto notárska zápisnica vykonateľná. V takom prípade ja nemusím ísť na súd, pretože urobila som opatrenia, ktoré mi zabezpečujú, že i hneď potom, ako uplynie lehota naplnenie, ja sa môžem obrátiť na exekútora s návrhom, aby začal vo veci konať. Iná situácia je však, to je tá druhá rovina, ten druhý pohľad na vec, keď sa účastník, v našom prípade povinná osoba, alebo pán Y, aby sme si rozumeli, chová takým spôsobom, že ignoruje výzvy súdu. Pokiaľ pán Y si nepreberá zásielky, absolútne nereaguje na oznámenia o uložení zásielky. Občiansky súdny poriadok pozná inštitút, ktorý mu umožňuje konať v neprítomnosti. Samozrejme, že musia tam byť splnené zákonné podmienky. To znamená, že zásielka bola riadne uložená, on si neprebral zásielku, on vrátila sa zásielka súdu, má sa za to, že bola riadne doručená a teda pán Y sa neospravedlnil na pojednávaní a súd vykonáva dokazovanie z tých dôkazov, ktoré má v spise a ktoré predniesie druhá strana.
Na základe toho sa potom môže stať, že pán Y dostane upovedomenie o začatí exekúcie, hoci na súde nebol. Takže tá neprítomnosť na súde môže mať charakter buď v exekučnom titule, alebo môže mať povahu v chovaní povinného. Ja našim divákom pripomeniem, že Fokus vysielame naživo, takže otázky nám môžu telefonovať alebo mailovať priamo do nášho vysielania. Kontaktné údaje uvidíte na televíznej obrazovke. A už dostávam avízo, že máme aj prvý telefonát. Želám vám pekný deň. Dobrý deň, prajem pekný deň obidvom. A chcela by som poprosiť pani doktorku o radu. Pri strate mobilného telefónu som dostala pokutu, avšak ten telefon som stratila vlastne na letisku v Bratislave, keď som odchádzala do zahraničia. Takže dostala som pokutu za neplatenie toho paušálneho poplatku a vlastne v mojej neprítomnosti mi tá telefónna spoločnosť dala aj pokutu vlastne ako zaplatiť celý paušál. Tak som sa vrátila do zahraničia a okamžite som požiadala o splátkový kalendár, ktorý som platila presne podľa splátok. Až tak v banke zostala taký maličký škriatok, že tie moje peniaze išli síce do tej telefónnej spoločnosti, ale na zlý variabilný symbol. Takže oni vlastne dostali iba prvú splátku a druhá už išla niekde do prázdna, do tejto spoločnosti. A tá telefónna spoločnosť reagovala hneď tým, že to dala exekutorovi. Ja som prišla náhodne do banky a mám tam súdne rozhodnutie, ktoré tam je už skoro 1,5 roka. A ja nikomu nič nedlžím, všetko sa dohľadalo a stále je tam súdne rozhodnutie od exekutora. No, tak to je naozaj veľmi nepríjemná situácia. Čo sa dá našej diváčke poradiť v takomto prípade? Z tohoto telefonátu neviem presne, v akom to je štádiu. Každopádne exekučný poriadok pozná inštitút podania námietok. A toto je presne dôvod, ktorý by sa dal účinne namietať, pretože ona mala uzatvorený splátkový kalendár, ktorý riadne plnila. To znamená, že v exekúcii sa nemohlo pokračovať. Ale napriek tomu všetkému našej poslucháčke alebo diváčke vzniká nárok na náhradu škody, ktorú jej spôsobila banka tým svojim postupom. Takže ak by aj ona musela nejak plniť voči telekomunikáciám, následne jej vzniká náhrada škody voči banke, ktorá vlastne svojim konaním takúto situáciu vyvolala. Ale kde sa má teda odvolať? Kde sa má sťažovať? Kde má tú námietku podať? Námietky sa podávajú exekútorovi a náhrada škody sa uplatňuje voči tej inštitúcii, ktorá ju spôsobila. To znamená, že listom by sa mala obrátiť na banku a požiadať o náhradu škody, ktorú jej spôsobila týmto svojim postupom. Skúsme povedať, na aký majetok nám vlastne môže exekútor siahnuť? No, exekútor nám môže siahnuť asi na takmer celý majetok. Ja by som skôr povedala, na čo nám nemôže siahnuť. Pretože exekútor nám môže siahnuť na hnutelnú vec, nehnutelnú vec, obchodný podiel, spoluvlastnícky podiel, cenné papiere, hotovosť. Môže nám siahnuť na obchodný podiel, tak ako som hovorila. Ale zákon stanovuje veci, na ktoré sa exekúcia nemôže vzťahovať. A takýmito vecami je napríklad snubný prsten, lieky, domáce zvieratko, pokiaľ neslúži na podnikanie. Je to literatúra, hračky, zariadenie domácnosti. Tam je presný výpočet, čo nepodlieha exekúcii. Pre zaujímavosť pre divákov je to napríklad postiel, postelná bielizeň, stolička, podľa počtu členov domácnosti, stôl. Je to tepelné zariadenie, palivo, rádioprímač, práčka, chladnička. Teda sú to tie veci, ktoré zákonodarca vlastne považoval za nevyhnutné k nejakému chodu domácnosti, či už dlžníka, alebo jeho členov domácnosti. Opäť máme telefonát. Dobrý deň vám želám. Dobrý deň, prajem. Oliver pri telefone z Bratislavy. Chcem sa spýtať pani doktorky. Mám podpísanú zmenku na sumu 30 tisíc a nedodržal som termín tejto splátky. Dotyčný mi povedal, že podá na mňa trestné oznámenie a zároveň exekúciu. Je to možné? No, v zásade je možné všetko, len je otázka, že či ten dotyčný bude úspešný. Pokiaľ ste nedodržali svoj záväzok, tak v našej ústave je článok, ktorý hovorí, že nikto nemôže byť trestnoprávne stíhaný len preto, že nedodrží svoj záväzok. Zmenka má trošičku iný režim ako všetky ostatné veci. V zásade, pokiaľ ste nedodržali záväzok splniť, tak je otázka, či ide o garančnú zmenku alebo platobnú zmenku. Bez ohľadu na to,
veriteľ môže požiadať súd o vydanie zmenkového platobného rozkazu. K tomu vlastne tá zmenka slúži. Trestné oznámenie by som v tejto rovine a z toho, čo ste nám povedali, nevidela ako celkom reálne. A o exekúciu môže požiadať až vtedy, keď bude vydaný zmenkový platobný rozkaz, ktorý bude vykonateľným. Pani doktorka, na chvíľu náš rozhovor prerušíme a pozrieme si príbeh pána Jozefa z Bratislavy, ktorý naopak potrebuje, aby sa exekučné konanie už začalo. Po rozvode s manželkou potrebovala, aby manželka opustila ich spoločný nájomný byt, ktorý mu súd pridelil pri rozdelení majetku. Exekúcia sa však stále nezačala napriek tomu, že rozvod sa uskutočnil už pred niekoľkými rokmi. Súd na prvé konanie nás rozviedol. Na keďže som býval v služobnom byte v Bratislave, navrhol som manželke hneď na prvom konaní, že zanechám rodinný dom, všetok hnutelný majetok, s tým, že ak ten byt proste ona nebude užívať, že takýto návrh som dal. Počas manželstva si totiž spolu postavili dom ako prístavbu k rodičovskému domu ex-manželky pána Jozefa. Na jednej strane dom, na druhej nájomný byt. Zdalo by sa, že deľba majetku bude bez problémov. Opak je ale pravdou. Manželke dom nestačil. Nemal som možnosť to riešiť, ináč požiadal som súd, aby rozhodol o veci, komu ten byt náleží. A tak súd opäť v prvom konaní rozhodol po svete môj prospech s podmienkou, že musím zabezpečiť náhradný byt. Nejde však len o obyčajné delenie majetku. Spoločné bývanie pod jednou strechou nebolo totiž absolútne možné. Ja som vlastne ten môj služobný byt opustil, pretože manželka ma doslova psychicky nasledovala, vyvolávala u mňa šarvátky, nahrávala to na pásku a dávala to na súd ako argument, že ja vyvíjam tlak na ňu. Potom som mal navštívil psychologičku, ktorá mi odporúčala, aby som to riešil, ak som finančne tom, tak aj som to riešil tým, že opustím tento byt, pretože bolo jasné, že ona nemá iný cieľ, len spôsobovať problémy. Pán Jozef akceptoval rozhodnutie súdu a hľadal pre manželku náhradný byt a tu sa začali obrovské problémy. Všetky byty, ktoré jej ponúkal, odmietala. Že som ja bol presvedčený, že byt, ktorý bol ponúknutý, spĺňa všetky podmienky súdneho rozhodnutia. Vrátil som sa na exekutora s prosbou, so žiadosťou, aby tento problém riešil. Exekútor požiadal okresný súd o vydanie poverenia na exekúciu a aj ho získal. Ex-manželku pána Jozefa vyzval, aby byt vypratala. Vtedy sa však ona odvolala proti rozhodnutiu súdu a odtedy sa celý problém ťahal viac ako 2 roky. Pritom súdy o vydaní exekučného príkazu majú rozhodnúť do 15 dní a o námietkách do 60 dní. Pán Jozef sa rozhodol požiadať o pomoc ombudsmana. A veci sa konečne začali hýbať. V tomto prípade súd vydal poverenie exekútorovi až po uplynutí 3 mesiacov, a to potom, čo ho samotný exekútor urgoval. A takisto rozhodovanie o námietkach bolo veľmi dlhé, celkovo trvalo až 17 mesiacov. Pán Jozef už tretí rok býva v prenájme, no platí aj polovicu nájomného za služobný byt, ktorý je predmetom sporu. Táto situácia je pre ňoho finančne neúnosná. Veď síce stále nie je ukončená, ale aspoň sa skončilo nekonečné čakanie. Pán Jozef dúfa, že aj na základe upozornenia ombudsmana budú už súdy rozhodovať v zákonom stanovených lehotách a verí, že sa pomocou exekúcie napokon k svojmu bytu predsa len dostane. Sledujete Fokus správo, rozprávame sa o exekučných konaniach. Našou hostkou je stále advokátka Jitka Hasíková-Doubeková a pribudla aj viceprezidentka Slovenskej komory exekútorov Stanislava Kolesárová. Takisto vás vítam, dobrý deň. Pani Kolesárová, skúsme zareagovať na to, čo sme videli. Pán Jozef sa súdi, alebo bol mu pridelený byt, do 2 rokov sa nezačalo to exekučné konanie. Stretávate sa s podobnými prípadmi dlho, že sa nedodržiavajú na súdoch tie lehoty, ktoré sú zákonom stanovené dané? Určite je to veľmi individuálne. Záleží to aj od jednotlivých súdov, ale záleží aj, či návrh na vykonanie exekúcie má všetky náležitosti. V tomto prípade vyzerá, že bolo manželstvo rozvedené a zrejme bola nejaká dohoda o vysporiadaní bezpodielového spoluvlastníctva manželov a manžel sa domáha, teda dodržanie tohto rozdeleného bezpodielového spoluvlastníctva.
Ťažko povedať, v čom je problém, prečo súd nerozhodol, predpokladám, o námietkách. Hoci teda priamo sa nehovorilo, že je to námietky, ale myslím si, že nebolo to odvolanie, ale boli to priamo námietky voči exekúcii, či už voči bytovej náhrade, alebo voči exekúcii ako takej. Súd proste musí skúmať, nakoľko sú tie námietky odôvodnené a musí rozhodnúť, teda či pristúpi na námietky, alebo teda či zohľadní námietky v tomto prípade povinnej bývalej manželky, alebo ich v lehote rozhodne a zamietne ich. Je pravda, že tá lehota je možno pre zaťaženosť súdov pomerne krátka, lebo ono niekedy tie 2 mesiace skutočne nemusia byť veľa, ale je to vysoko individuálne, ak sa teda mám vrátiť k tej pôvodnej otázke, či sa to stáva často. Stáva sa aj teda, že naozaj veľmi skoro súdy rozhodnú a k prvej časti otázky, či súdy vydávajú poverenia naozaj v tých 15-dňových lehotách, tak si myslím, že áno. Že teda tieto lehoty sa pomerne veľmi dobre dodržiavajú. Pani Jozefová, v takej situácii, že súd pri rozdelení majetku priklepol tento služobný byt jemu, takisto potom, keď žiadal toto exekučné konanie, bolo vyhovené jemu a napokon, teda po urgenciách ombudsmana, asi prijala súdkynia možno v chvate, on si to tak myslí, námietky jeho ex-manželky a momentálne teda do toho bytu sa nasťahovať nemôže ju odtiaľ exekúciou vypratať. Myslíte si, že sa teda dostane k tomu bytu niekedy? Viem, že to je ťažké. To je určite ťažká otázka, ešte ťažšia odpoveď. Spomenuli ste, že je to služobný byt. Pri služobných bytoch je teda rozdielný režim. Takže tu už môže byť nejaký náznak problému a neverím, že súd sa rozhodoval v chvate. To sa mi nechce zdať. Skôr si myslím, že tam boli nejaké ďalšie okolnosti, o ktorých priamo z tej dokrutky, alebo ku ktorým priamo z dokrutky sa nemôžeme vyjadriť celkom relevantne, že teda naozaj či je to čierne alebo biele. V takomto prípade by bolo asi najlepšie alebo skutočne vhodnejšie vidieť to rozhodnutie a snažiť sa pochopiť, aké dôvody tam súd sa uviedol. Telefonuje nám divák alebo diváčka. Príjemný deň. Dobrý deň, prajem. Prosím vás, tak počujete ma? Áno, nech sa páči, pýtajte sa. Chcela by som sa pýtať pani doktorky, mám takýto problém. Môj manžel sa podpísal priateľovi na pôžičku v sume 50 000. Vtedy sa ešte bola takáto doba, že všetci pracovali. Vtedy dali mu to tú pôžičku, lebo bol zamestnaný. Ale ten pán nesplatil požičku, začali mu sťahovať môjmu mužovi. Proste všetko splatil, lebo ten pán nemal z čoho splatiť, všetko splatil môj manžel. A nakoľko som požiadala exekutora, aby on vymáhal od toho pána tú požičku naspäť, čo môj manžel splatil. Tak exekutor mi odpovedal, že nemá tam z čoho nejaký materiál alebo financie nemá, z čoho mu ten stiahnuť toto. Poprosila by som pani doktorku, aby mi pomohla, že kde sa mám obrátiť, čo mám toto ďalej s tým pracovať. No, z toho, čo naša diváčka uvádza, že môj manžel sa podpísal na požičku, vychádzam, že ide tam o ručiteľský vzťah, že pravdepodobne bol ručiteľom. A keďže neplnil dlžník, nastúpilo plnenie z titulu ručenia. Podľa občianskeho zákonníka ručiteľovi vzniká regres voči dlžníkovi. Len problém je v tom, že kde nič nie je, nikto nič zobrať nemôže. To znamená, že ak exekútor raz skonštatuje, že dlžník nič nemá, ja našu diváčku asi nepoteším, ale pokiaľ niekto skutočne nič nemá, tak mu nedokážete nič zobrať a teda uspokojiť si svoju pohľadávku, respektíve v tomto prípade regres. Mm-hmm. Čo má taká diváčka robiť? Skúsim to možno posunúť trochu ďalej, pretože aj v maili nám prišla podobná otázka. Skúsi na to možno zareagovať pani Kolesárová. Takže ako postupuje exekútor, ak človek, ktorý dlhuje peniaze, nemá žiaden majetok, byt, auto, peniaze na účte a poberá, povedzme, iba podporu v nezamestnanosti? To je v podstate aj to, čo sa pýtala diváčka v telefonáte. Ako postupujete vtedy? Nie je to celkom totožné, ale samozrejme treba sa pokúšať nájsť majetok, akýkoľvek likvidný majetok. Môže sa stať, že teda osoba je skutočne dlhodobo nemajetná a nemá ani šance, nemá nejak sa zamestnať alebo nejakým spôsobom majetok získať. Tak čo v tom prípade môže súdny exekútor urobiť? Môže ponúknuť nejaké také rezumé z tohto celého konania oprávnenému a
takisto mu ponúknuť v rámci jeho dispozičného práva, aby exekučné konanie, ten, kto podal návrh, môže aj zastaviť, aby teda požiadal o zastavenie exekučného konania. Musím ale povedať, že nie vždy oprávnené strany k tomuto radi pristupujú, pretože na druhej strane majú oni pravdu, povedia, no pokiaľ je to fyzická osoba, v budúcnosti sa predsa zamestnať môže. Môže ešte nejaký majetok získať dedičstvom, akýmkoľvek iným spôsobom, ale môže sa ešte k majetku dostať. Je to potom veľmi na zváženie, že teda či čakať dlhodobo, možno niekoľko rokov, možno dokonca niekoľko desiatok rokov, či sa ten majetok objaví alebo nie, alebo potom zobrať to z kratšej cesty a požiadať o zastavenie konania. Opäť máme divácku otázku. Dobrý deň, tu je diváčka z východného Slovenska. Ja sa chcela opýtať, máme taký problém, exekúcia sa už začala, proste už je to tak, že už dom má iný majiteľ, ako máme my. A by som sa chcela opýtať, proste táto exekúcia veľmi rýchlo prebiehla. To sa dá povedať ani pol roka a už prišiel nový majiteľ k tomu domčeku. Nás proste prekvapil. A sa chcem to hlavne opýtať. Proste ten majiteľ tomu exekútorovi dal peniažky a vyplatil úver, čo my sme si vzali, sme nesplatili, vyplatil ten úver. Ako exekútorovi dal ako ten majiteľ peniažky. Lenže ten exekútor nevyplatil tú pôžičku a na nás je ešte stále exekúcia. Ako máme pokračovať? Proste tá banka nie je vyplatená stále a majiteľ domu je iný. Tak to je asi otázka pre Doubekovú, pani Doubekovú, advokátku. Skúste možno obe na to zareagovať. No, z tohoto telefonátu vyznieva taká trošičku schizofrenická úvaha, kedy dlžník sa sťažuje na to, že exekúcia prebieha rýchlo. Myslím si, že veriteľ je veľmi spokojný s tým, že exekúcia prebieha rýchlo a asi každý človek, ktorý sa domáha uplatnenia svojho práva, uspokojenia svojho práva, bude rád, keď sa uspokojí rýchlo. Takže na margo toho exekútora nemôžem povedať krivé slovo, pretože exekúcia sa má uskutočniť rýchlo. Pokiaľ ide o tú pôžičku, mne to nebolo celkom zrozumiteľné z toho telefonátu. A neviem presne, akým spôsobom sa tam, či pravdepodobne tam došlo k dražbe. V rámci tejto dražby získal exekútor finančné prostriedky, ale k tomu mechanizmu sa skutočne neviem vyjadriť, pretože z tých informácií neviem sa celkom zorientovať asi, ako to prebiehlo. Možno, že pani viceprezidentka by skôr vedela. Pani Kolesárová, ja mám skôr pocit, že exekúcia nebola vykonávaná pre prednostného záložného veriteľa. Že pred veriteľom, v prospech ktorého vykonáva súdny exekútor exekúciu, je nejaký iný veriteľ, ktorý poskytol pôžičku pre tohto v poradí alebo pre túto pani. A zrejme dal súhlas na vykonanie exekúcie. A tým pádom súdny exekútor, keď predal nehnuteľnosť, splatil prvú pôžičku, to znamená uspokojil prednostného záložného veriteľa a potom uspokojil veriteľa, ktorý je druhý v poradí a zrejme to je ten jeho veriteľ. Ale to sú tak kuse informácie, že neopovažujem sa povedať, že teraz hovorím skutočne pravdu. Možno nech sa skúsi na vás priamo nakontaktovať. Áno, samozrejme. Naša diváčka, pozrite sa podrobnejšie na ten jej problém a poradíte jej. Dámy, zatiaľ vám ďakujem, ani z jednou z vás ale zatiaľ nelúčim. Milí diváci, vám dávam do pozornosti, že ak máte ešte otázky súvisiace s exekúciami, pani Kolesárová, exekútorka, vám bude odteraz k dispozícii v zákulisí. Dostane mobil s číslom 0917 64 64 01. Pokojne jej telefonujte a v závere relácie si zhrnieme to, čo vás najviac zaujímalo. A teraz prejdeme k ďalšej téme, ktorá však s exekúciami úzko súvisí. Podľa analytikov je na Slovensku zadlžený asi každý desiatý občan. Napokon nie sa čo čudovať, veď napríklad taký byt si bez hypotéky málo kto z nás môže dovoliť. Problém nastáva ale vtedy, ak stratíme prácu. Čo teda môžeme robiť, ak sme sa dostali do neriešiteľnej situácie a máme množstvo dlhov, oveľa viac ako peňazí na splácanie? V takom prípade môžeme skúsiť vyhlásiť osobný bankrot. Tento inštitút u nás existuje asi 3 roky, ale zatiaľ veľmi využívaný nie je. No a jednou z navrhovateľiek zákona bola aj poslankyňa Národnej rady Lucia Žitňanská. Osobný bankrot spočíva v tom, že fyzická osoba, ktorá nie je podnikateľom, pokiaľ sa predlží, to znamená, že má viacej dlhov, ako je schopná splácať v určitom momente,
môže v určitom režime v priebehu 3 rokov tzv. Skúšobnej doby splatiť určitú časť svojich dlhov s tým, aby zvyšok tých dlhov nemusela dodatočne splácať. To znamená, že dlžník síce splatí iba koľko môže, no zároveň sa zbaví celého svojho dlhu. Na druhej strane je to výhodné aj pre veriteľov, pretože sa domôžu aspoň časti svojich pohľadávok. Je to viac, ako keby nemohli vymôcť nič. Slováci tento inštitút zatiaľ nepoznajú, ale finančná kríza možno situáciu zmení. Áno, dá sa očakávať, že mierny nárast záujmu o tieto osobné bankroty bude. Pán Milan z Bratislavy je jedným z prvých Slovákov, ktorí využili možnosť vyhlásiť osobný bankrot. Jeho príbeh by mohol byť motiváciou pre tých, ktorí sa ocitli v podobnej situácii. Dostal sa do nej nevinne. V 99. roku mi zomrel otec a ja som po ňom prevzal firmu. Bola žiaľ výrazne zadlžená. Finančná situácia sa neskôr stabilizovala, ale aj napriek tomu roku 2003 sa objavili problémy s cenovou konkurencieschopnosťou mojej firmy voči produktom z juhovýchodnej Ázie a takisto nás kvárila ako každú druhú firmu, dovolím si povedať, druhotná platobná neschopnosť. A tak nesplateným dlhom pribúdali ďalšie, až sa pán Milan ocitol v neriešiteľnej situácii, prestal podnikať a zamestnal sa. Exekútori mu však na splátky pôžičiek strhávali takmer všetok zárobok, zostávalo mu iba životné minimum. Chcel začať normálne žiť a tak hľadal možnosti, ako sa zbaviť dlhov. Priznám sa, že o možnosti osobného bankrotu som sa dozvedel od priateľa, ten pôsobil ako podnikový právnik a on mi poradil, ako by bolo možné vyhlásiť konkurs vôbec na celú postupnosť alebo súslednosť krokov pri osobnom bankrote. Pán Milan má dnes za sebou 3 roky procesu odlužovania. Stále síce žije skromne, ale má viac ako životné minimum. Teraz ide polovica jeho zárobku na splácanie dlhov, z druhej môže žiť. O 2 roky by ho mal súd zbaviť akýchkoľvek ďalších záväzkov z minulosti. Ako sám vraví, konečne začne žiť bez neustáleho strachu zo súdnych príkazov, exekútorov a vymáhania. O osobnom bankrote sa teraz budeme rozprávať s expertom na konkurzné právo, s jedným z autorov tohto zákona, Branislavom Pospíšilom. Vítam vás, dobrý deň. A stále je medzi nami aj pani advokátka Jitka Hasíková-Dohubeková. Takisto opäť dobrý deň. Skúsme najskôr povedať, videli sme teda príbeh človeka, pre ktorého naozaj bol tento osobný bankrot veľmi dobrou vecou, pretože začal v podstate nový život. Skúsme možno také základné pravidlá, zhrnutie, prečo je pre mňa ako fyzickú osobu obyčajného človeka teda výhodné vyhlásiť osobný bankrot, ak mám finančné problémy. Čiže výhody osobného bankrotu sú také dve základné. V prvom rade je to nejaký stop exekútorom, to znamená v tom čase, keď už a sú exekučné tituly a teda exekujú môj majetok, tak osobný bankrot znamená prekážku tomuto postupu, čiže zastavenie exekúcií. A druhý, to je ten výsledok osobného bankrotu, to je zbavenie sa časti dlhu. Teda osobný bankrot hovorí o tom, že časť svojich dlhov uhradím a nejakú časť následne na základe rozhodnutia súdu mi bude odpustená. Tento pán Milan, ktorého sme teda videli, podnikal, mal firmu, bol živnostníkom. Prečo nemohol vyhlásiť obyčajný bankrot na firmu, ale musel teda pristúpiť k tomuto inštitútu osobný bankrot? V zásade išlo o klasický osobný bankrot. Zákon rozlišuje iba medzi bankrotom právnických osôb a fyzických osôb. Medzi fyzické osoby samozrejme patria aj bežní občania, teda normálni ľudia zamestnaní s bežnými teda záväzkami, hypotékou, spotrebným úverom a podobne. Ale takisto ľudia, ktorí podnikajú na živnosť, čiže stále ide o fyzickú osobu. Čiže v danom prípade išlo teda o živnostníka, ktorý mal záväzky z toho bývalého z minulého podnikania a následne teda on ako osoba požiadal o osobný bankrot. Pani doktorka, vy už máte zo svojej právnickej praxe určité skúsenosti s týmito osobnými bankrotmi. Už sa vám podarilo aj niektorí doviesť do víťazného konca? Skúsenosti máme, obracajú sa na nás klienti, ktorí riešia tento svoj vlastne životný problém. Veľakrát sa dostávajú do situácie práve neúspešným podnikaním a ťahá sa to ako zlatá niť ich životom a tým, že chcú konečne začať žiť ako normálni ľudia, nadobúdať majetok, tak pristupujú vlastne k riešeniu využitiu tohoto inštitútu. A musím sa priznať, že ešte nemáme klienta, ktorý by úspešne skončil preto, lebo zákon bol prijatý s účinnosťou od 1.1.2006 a keďže doba, po ktorú musí úpadca
preukázať, že skutočne sa snaží tie dlhy vyrovnať, je trojročná, tak v súčasnosti mne osobne ešte neuplynul ten čas, kedy by som mohla povedať, že áno, tento klient už úspešne skončil. Ale zo svojej praxe môžem povedať, že niekoľkým klientom sme poradili využiť tento inštitút, podali sme návrh a prebieha to konanie. Prišla na mailová otázka. Kamarátka si s manželom zobrala úver. On zomrel a ona ako spoludlžník je teraz nezamestnaná. Môže aj ona vyhlásiť osobný bankrot? Osobný bankrot je určený všeobecne pre každého dlžníka, teda pre každú fyzickú osobu. Nerobí žiadne rozdiely. Samozrejme, je tam nejaká podmienka minimálneho majetku, ktorý ten dlžník musí mať. A pokiaľ tú minimálnu podmienku splní, tak samozrejme môže požiadať o osobný bankrot, bude vyhlásený konkurs. Následne speňažený je majetok, bude určené skúšobné obdobie, v ňom bude uhradená časť toho dlhu a zvyšok toho neuhradeného dlhu potom následne zanikne. Toto je samozrejme veľmi zložitý proces, kým sa k tomu osobnému bankrotu dostanem, potrebujem advokáta a ak áno, je to aj tak pre mňa lacnejšie, ako ho nevyhlásiť? Povedal by som, že to je jedna z kritizovaných častí zákona, teda nejaká administratívna náročnosť a určite je to priestor na to, aby sa upravila a novelizovala. To je vlastne aj tá otázka, že či potrebujete alebo nepotrebujete advokáta. Zákon nepredpokladá, že by tam advokát mal byť, ale z pohľadu nejakej tej náročnosti asi je nevyhnutné sa s ním poradiť. Na vašu otázku, teda, že ešte zaplatiť advokáta alebo teda požiadať o právne služby, vlastne zmyslom toho osobného bankrotu je vyriešiť všetky dlhy. Takže predpoklad je ten, že tie výhody z toho osobného bankrotu, že môžete začať s nejakým čistým štítom, tak jak to bolo vlastne v prípade toho prípadu z dokrútky. Bolo po nejakých 4 rokoch, môže sa znova zapojiť naplno do života, to znamená, žiaden exekútor, žiadna exekúcia mu nehrozí. Opäť máme divackú otázku. Dobrý deň, nech sa páči, pýtajte sa. Dobrý deň, pri telefóne divačka z Bratislavy. Chcela som sa opýtať, môj priateľ má držobu exekútora a exekútor mu zablokoval účet. A v podstate nemá žiadne iné príjmy, nemá to z čoho splácať. Splátkový kalendár už bol dohodnutý a ten účet má zablokovaný už od decembra. Že čo s tým máme robiť? V podstate nám sa kopia aj poplatky a všetko, lebo nemáme z čoho splácať. Ja som na dlhodobej PNK. Takže tiež nemám veľa peňazí a ja mám nejaké dlhy, že či tiež môžeme vyhlásiť nejaký osobný bankrot a čo s tým exekútorom? No, skúsi asi poradiť pani Doubeková. V zásade, pokiaľ by sa vyhlásil osobný bankrot, exekúcie sa zastavujú. To znamená, to je presne to, čo povedal pán doktor, stop exekúciám. Z tohoto pohľadu pre nich by to možno riešenie bolo. Otázka je, tam ako diváčka spomínala, že mali uzatvorený splátkový kalendár. A ak ho riadne plnili, to znamená v dohodnutej výške a v dohodnutých lehotách, exekúcia by nemala prebiehať inými spôsobmi. To znamená, že mal by im byť poskytnutý priestor na to, aby si tú dlžobu splatili tak, ako sa dohodli. Ak ten splátkový kalendár nedodržiavali, potom je na mieste, že sa pristúpilo aj k iným možnostiam pre vedenie exekúcie, ale na tú otázku osobný bankrot pre nich by určite riešením bol. Pani doktorka, vy ste chceli zareagovať na to, čo hovoril pán Pospíšil, ak si teraz ešte spomeníte, čo ste chceli dodať? Ja som chcela len k tej potrebe advokáta. Tam som chcela poukázať na to, že podľa súčasnej právnej úpravy súdy nemajú povinnosť vyzývať navrhovateľa na odstránenie vád alebo nepresnosti v návrhu alebo zle podaného návrhu a odmietajú takéto návrhy. To znamená, že navrhovateľ sa musí opätovne obrátiť na súd bez možnosti nejakej opravy. A možno, že z tohoto dôvodu je lepšie poradiť sa s človekom, ktorý je právne zdatný, alebo s advokátom, aby si bol dotyčný pán alebo dáma istá, že ten návrh, keď bude podaný s profesionálnym dohľadom. Opäť máme diváka alebo diváčku na linke. Dobrý deň. Dobrý deň, divák z Bratislavy. Chcem sa spýtať prosím za otázku. Podľa čoho súdca určuje tú výšku, ktorá sa bude mesačne sťahovať z toho platu? Či to je z toho určené, akú mám výšku platu alebo akú mám výšku dlhu? A ešte mám druhú otázočku. Koľko je ten minimálny majetok, ktorý musí mať ten účastník, aby mohol ísť do toho bankrotu? Tak, pán Pospíšil, skúste. Čo ten minimálny, začnem od toho minimálneho majetku. Zákon predpokladá, že by malo ísť minimálne o sumu 50 000 korún, alebo teda v súčasnosti nejakých cca 1700 eur. Z mojej osobnej skúsenosti ja vravím, že nemusí ísť o minimálnu sumu, to znamená, že môže byť ešte trošku vyššia. To je z pohľadu tej minimálnej sumy.
A pokiaľ sa bavíme o tej sume, ktorú nakoniec súd určí, aby dlžník plnil počas toho skúšobného obdobia, zákon nemá nejaké presné kritériá, ale samozrejme nejde o nejakú voľnú úvahu súdu. A súd by mal v tomto smere zohľadniť jednak výšku tých minulých dlhov, asi aj dôvody, na základe ktorých tie dlhy vznikli. Povedzme, dôvody, prečo neboli splnené, to znamená asi nejaká tá životná situácia toho dlžníka. Čiže toto sú možno tie okolnosti, na základe ktorých potom by súd mal rozhodnúť o výške tej sumy, ktorú treba platiť počas skúšobného obdobia. Existujú nejaké limity? Povedzme, musí mať tie dlhy miliónové, alebo stačí povedzme aj 200 tisíc, ak pre nikoho 200 tisíc rovnako ako pre druhého niekoľko miliónový samozrejme dlh. Existujú v tomto smere nejaké limity, ako veľmi musím byť zadlžená, aby som mohla vyhlásiť osobný bankrot? Nie, žiadne limity v tomto smere nie sú. To znamená, že dlžník s akýmkoľvek dlhom môže ísť samozrejme do osobného bankrotu. Tá výška je limitovaná iba jeho racionálnym rozhodnutím, že či sa vie s takým, povedzme, s nižším dlhom, je väčší predpoklad, že sa vie vysporiadať mimo osobného bankrotu, teraz nejakými splátkami, zamestnaním a podobne. Pani doktorka, keď za vami príde nejaký klient, čo mu poviete, ak teraz sa zaujíma o tento inštitút, pre koho, povedzme, ten osobný bankrot určite nie je? No určite nie je pre toho, kto nemá tých 1700 eur. To určite je jediná nie je podmienka? No, ak hovoríme, pre koho určite nie je, tak začneme tým, musíte mať minimálne tých 1700 eur a musíte mať predpoklad, že sa zamestnáte. Pretože jedna vec je vyhlásiť konkurs a jedna vec je povoliť odlženie. A to odlženie súd povolí len v prípade, ak úpadca preukáže, že skutočne sa snaží tie dlhy splatiť. Nemôže tam úpadca prísť s tým, že no ja uvidím, že či sa mi podarí, nepodarí a som teraz chorý. To proste nefunguje takýmto spôsobom. On musí prísť s reálnym návrhom, povedať, mám prácu, zarobím 600 eur. Som si vedomý toho, že až 70% po dobu 3 rokov sa bude poukazovať správcovi konkurznej podstaty. A ak preukáže skutočnú snahu usporiadať tieto svoje záväzky, sudca vidí nejaký reálny základ pre to uspokojenie, tak môže povoliť odlženie, ale nie je to povinnosť. Sudca môže povedať, že nie. Téma osobný bankrot našich divákov zaujala a opäť máme otázku. Nech sa páči. Dobrý deň. Mám takúto otázku. Dcera, keď mala 15 rokov, cestovala na čierno v električke. Úplne sa na to zabudlo a asi po 12 alebo 13 rokoch sme sa to dozvedeli takým spôsobom, že exekútor jej siahol na účet. Ona už 8 rokov nebývala na tej adrese. Možno oni posielali nejaké tieto, ale nedostala nič, pretože už 8 rokov bývala na inej adrese. Kto na to zareaguje? Asi pani doktorka? No, táto situácia s neplatením MHD a podobnými záležitostiami je veľmi, veľmi častá. Je dobré si uvedomiť, že keď sa začína exekučné konanie, každý jeden dostane upovedomenie o začatí exekúcie, kde exekútor oznámi, že je tam dlžoba, vyzve ho, aby v 14 dňoch zaplatil, poučí ho o možnosti podať námietky. Toto sú dôvody, ktoré by mohli byť úspešné v námietkovom konaní. Ale opäť z toho telefonátu neviem si predstaviť ten priebeh toho, ako to všetko sa uskutočnilo, kedy nadobudlo rozhodnutie, právoplatnosť, vykonateľné, kedy bolo. Každopádne divačka sa mohla v námietkach brániť voči takémuto postupu, mohla vzniesť námietku premlčania, pokiaľ nastala takáto námietka. Len v situácii, keď človek je pasívny a nerieši veci, tak tá situácia je väčšinou najhoršia pre klienta alebo najhoršia pre človeka preto, lebo veci treba otvárať poštu, reagovať na ňu a brániť sa. Keď uplynie čas, potom už je to veľmi zložité. Opäť nahliadnem do mailovej pošty. Podnikám, ale vznikla mi situácia, kedy som sa predlžil a nedokážem s príjmou splácať veľké dlhy. K vyhláseniu osobného bankrotu s následným odlžením musím prestať podnikať, tak otázka, ako je to s nehnuteľnosťou na hypotéku? Je možné túto hypotéku preniesť na inú spriaznenú osobu? Samozrejme, pokiaľ ide do osobného banku, to nie je to prekážkou na to, aby pokračoval v podnikaní. A treba si uvedomiť, že v rámci toho bankrotu, teda toho konkurzu, mu správca speňaží všetok jeho majetok a takisto tú všetku časť príjmov, ktorú by mohol postihnúť exekútor, takisto bude postihovať
v tomto prípade. Pokiaľ sa bavíme o nehnuteľnosti, na ktoré viazne záložné právo, teda typicky v prípade hypotéky, tak v osobnom bankrote platí, že záložní veritelia majú právo, aby boli prednostne uspokojení z výťažku speňaženia takejto nehnuteľnosti. Znamená to, že ak tam je nejaká banka, ktorá má záložné právo hypotéku, v tom konkurze správca predá ten byt alebo tú nehnuteľnosť a ten výťažok potom vyplatí na uspokojenie tej banky. Veľmi pekne vám obidvom ďakujem, že ste prišli do Fokusu a odpovedali našim divákom na ich otázky. Niekedy na budúce. Dovidenia. Dovidenia. A medzi nás opäť prišla exekútorka Stanislava Kolesárová, ktorá doteraz odpovedala na vaše otázky v zákulisí. Pani Kolesárová, myslím, že zadlžení sme Slováci viac než dosť. Možno máme mnohí aj na krku exekúcie. Čo vyplynulo z vašich telefonátov? No, telefonátov bolo pomerne dosť. Ja som si dokonca všimla vari 25 neprijatých hovorov a bohužiaľ stihla som odpovedať na tri otázky. A boli naozaj rôznorodé. Asi aj zložité. Možno zložité niektoré právne, ale zložité toho kroku, ktorý sa týkal pred exekúciou. Možno vtedy bolo skôr treba niečo riešiť, ale to už je potom na tých samotných občanoch, aby teda sa rozhodli radšej možno investovať a ísť za advokátom. Koniec koncov advokátskych kancelárií je skutočne veľa, aby im poradili skôr, ako k tej exekúcii dôjde. Jedna z otázok sa týkala požičky nebankovej spoločnosti, čo teda býva pomerne naozaj veľký problém, hlavne možno by som povedala o sociálne slabších občanov, ktorí nevenujú dostatočnú pozornosť zmluvám, ktoré podpisujú. A sumy, ktoré sa potom vymáhajú, sú navýšené nielen o úroky, ale aj o rôzne majetkové sankcie. Takže v zásade je naozaj mnohonásobne prevýšená suma požičky, aj keď ostatnou úpravou občianskeho zákonníka bola obmedzená suma majetkových sankcií, ktorú možno dohodnúť v takýchto zmluvách. Išlo pomerne o nešťastný prípad, kde mladá žena si požičala nejakú sumu, dokonca nie pre seba, ale pre nejakého svojho kolegu alebo nadriadeného. Teraz rodina vlastne mnohonásobne vyššiu sumu musí splácať. Tu na ne môžem poradiť nič iné, len nech v prvom rade sa pokúsia zaplatiť istinu, platiť aj s výslovným uvedením, že platia pohľadávku na istinu, aby zastavili rast úrokov a potom postupne zrejme na základe splátkového kalendára splácať aj tie príslušenstva, to znamená majetkové sankcie, úroky a tak ďalej. Boli aj tie druhé dva prípady? Ďalšie bolo, ale tak smutné. V jednom prípade v povinnej osobe, ktorá plnila už cestou exekutorského úradu, zanikla osoba oprávneného výmazom z obchodného registra, takže vlastne už nemá komu plniť. Tak tam je to pomerne jednoduché. Myslím si, že bude treba urobiť už len kroky zo strany príslušného exekutorského úradu, to znamená vyúčtovanie, pokiaľ nejaká suma bola už oprávnenému odovzdaná, kým ešte existoval, vypočítať z vymoženej pohľadávky, pomernú časť odmeny, hotové výdavky, daň z pridanej hodnoty, ak je exekútor platiteľ daň, a tým si myslím, že v závere to už všetko pre ňu končí. Takže pre ňu celkom ešte šťastne, aj keď teda je to osoba povinná. A ďalšia otázka sa týkala zameškaného výživného. To je taký dosť častý prípad. No áno. Pre exekútorov. Zameškané výživné, tu ale sa tiež ozvala osoba povinná, bohužiaľ tam bol súbeh trestného stíhania aj občianskoprávneho, teda vymáhania výživného cez to občianskoprávne konanie. Myslím si, že tu som mu až tak veľmi pomôcť nevedela. Skôr teda my riešime tú druhú stranu. No v každom prípade teraz tá novela exekučného poriadku zaviedla aj to, že sa môže odobrať týmto neplatičom výživného vodičský preukaz. Myslíte si, že to môže pomôcť veci? Poviem takto, myšlienka je to isto dobrá. A častokrát prax ukáže viaceré nedostatky alebo kroky, ktoré ešte treba na dotiahnutie tejto dobré myšlienky vykonať. A v zásade si myslím, že to môže pomôcť, ale isto bude niečo treba ešte tu dotiahnuť. Hovorí sa zadržať vodičský preukaz, ale na akú dlhú dobu zadržať, to už zákon nehovorí. Čo v prípade, ak je zaplatené všetko dlžné výživné a povinný rodič platí aj bežné výživné, možno požiadať vtedy o vrátenie, ako riešiť takúto záležitosť. Takže ono ešte je toto, čo vyriešiť, ale ako pohnútka pre tie osoby povinné, aby plnili, to bude účinné isto. Ďakujem vám, že ste prišli do Fokusu. Niekedy na budúce opäť dovidenia. Rada, nech sa páči.
Dnešný fokus je na konci, ten pondelkový s Luciou Jelčovou. Ak si pozriete, tak sa dozviete, kedy vám je zamestnávateľ povinný dať náhradné neplatené voľno. No a preč bude aj o tom, že či sa v týchto časoch finančnej krízy oplatí hľadať si prácu v zahraničí. My budeme na budúci piatok hovoriť o podvodoch s darovacími zmluvami, takže sledujte nás opäť o týždeň. Dovtedy, dovidenia.